Rachelka s tým prišla, Rachelka sa k tomu vyjadrila. Ale to, že to bolo úplne ináč, až to nie je pravda, to už nikoho nezaujímalo, hej? To už bolo proste dávno pase. Ahojte. Dnes sa vrátime trošku späť čase, kvôli tomu, že poslednú dobu mi nejak nesedia veci, ktoré sa dejú. Tá skupinka tých známych ľudí, influencerov, celebrít, alebo ja už ani neviem, ako ich nazvať. Proste tí ľudia, ktorí sa nám ukazujú dennodenne na obrazovkách, tak nesedí mi na nich veľmi veľa vecí. Ja viem, že by mi ani nemalo sedieť, lebo to nie je ich prácou. Najviac, čo si cením na sociálnych sieťach, je úprimnosť. A tej úprimnosti je veľmi veľký nedostatok. Trošku som pátrala, trošku som sledovala nejaké ešte minulé udalosti, ktoré by ušli, alebo teda ktoré som ani tak neriešila, lebo čím menej toho viem, tým som asi šťastnejšia. Len cítim tu teda neprávosť. Začneme Azrou. Azra si asi v hlavičke, keď išla na farmu, asi si všetko tak vymyslela, rozmyslela, premyslela a zistila, že toto je jej pravá cesta. Preto robila na farme tie veci, ktoré robila. Poprvé, že nič nerobila, a keď robila, tak pindala. Keď nepindala, tak proste mala tam s niekým niečo. Veď o tom to bolo proste. Každý, kto chce presláviť a ide do farmy, ide cez posteľ. To sú také body v checkliste, ktoré si musíte všetky odfajknúť na to, aby ste sa stali slávnym. Už sa to stalo niekoľkokrát a niekoľkokrát to fungovalo. Takže prečo by to nefungovalo Azričke? Trošičku som si niečo pozrela o Azre a našla som tu zrazu nejakú kauzu, ktorú mala so svojím exom. Na svojich sociálnych sieťach zverejnila vraj fotky. Tuto vidíme na ľavej strane urevaná, v strede má nejakú modrinku pod očkom, pri očku. A slzy, opuchlé oči a prázdny pohľad. Slzy, dobre, dali sme tam dačo. Pospomínala si na hačiko. Opuchlé oči, čo ja viem. A prázdny pohľad. Ako keby sme na to neboli zvyknutí proste. Bez úsmevu a bez slov. Tak neviem, čo bude rozprávať na fotke. A bez úsmevu. Tie ústa, keby sa usmievali, tak to moc nezaznamenáme, áno? A později přiznala, že krátce před narodeninami došlo k náhlému rozchodu, ktorý doslova zlomil srdce. Pretože sa rozišli pred jej narodeninami. Asi nebolo na darček. Jej přítel byl Pavel B. A Azra dokonca zverejnila fotografii, na ktoré má modrý na tvári. Verila som, že niektoré veci dokážem udržať silou svojej viery, že keď dám do seba všetko, tak sa to zmení, že keď miluješ úprimne, tak sa to nejako opraví, ale prišla som na to, že niektoré veci sa neopravujú, niektoré sa musia pustiť. Takže toto bol ChatGPT. Ten prázdny pohľad k tomu to úplne pasuje. Azra byla do Pavla opravdu zamilovaná, určite áno, tak ako do každého jedného, s ktorým bola. A ženy moje drahé, nikdy nedovolte, aby vám niekto ubližoval, aby sa vám niekto choval zle. Vzťah má byť o pokoji a láske, nie o bojoch, hádkach a dráme. Píšem to pre všetkých z vás, ktoré si práve prichádzate s niečím ťažkým, nie ste v tom same, kdy sa treba postaviť a odísť, aj keď sa to môže stať ťažké a bolestivé. A hlavne, keď sa už niekde psychicky trápite, tak vám telo dáva znamenie, že je čas odísť. Paráda. Čo nám tu chce prezentovať je to, že bola fyzicky týraná od svojho priateľa, respektíve aspoň od neho jednu dostala. Pavel sa k tomu vyjadril. Takže v živote som si nemyslel, že budú niečo takového natáčať a budú sa vyjadrovať k lidem, kteří si vydelávajú tým, že si fotí cecky na Instagram. Začína svoj dosný odkaz Pavel Azře. Áno, chlapče môj, ale ty keď si sa dával dokopy s takouto, ktorá bola najprv na farme, tam urobila šuchy, muchy, puchy, puch. Potom bola v Rúži pre nevestu, kde zistila, že má dosť silnú konkurenciu, lebo všetky sú tak trhlé, keď je trhlejšie ako ona. Tak už nebolo akože čo dávať viac. A snažila sa teda tým, že robila nejaké rozbroje. A ty keď už rátaš a vieš, že ide do vzťahu s niekým takýmto a je to medializované, proste áno, nejak toto proste dopadne, hej. A jasné, Azra si proste zarába tým, že na Instagrame sa ukazuje momentálne má správané prstia, je porobená, napichaná, vyhladená, kadečo, botoxik určite, všetko to tam ide, áno. Proste to je ten checklist, ktorý musíte celý dodržať, ak chcete byť tá Instagramová hviezdička. Pavel sa k tomu vyjadril. Reálne, to je, že úplne, kompletne celé fake. Len aby ste vedeli, Azra už asi 2 mesiace má láme na to, aby sme spravili nejakú drámu, lebo sa strašne sťažovala, že jej padajú štatistiky. A že či by sme si nemohli spraviť niečo také, takú kontroverziu, ako spravila Rachelka. Tada! Takže toto bol len jej čistý plán, ako sa zviditeľniť, keďže jej totálne padá Instagram a je z toho nešťastná. Medzi tým si dala spraviť cecky, medzi tým mala fight night, trošku je to tam stúplo určite. Ex-šítel Pavel zároveň zdôrazňuje po svojom najnovnejším vyjadrení, že Azra byla často opitá. Ako ma ona opitá napadla nie na jednom mieste. V nemocnici ma napadla, na hoteli ma napadla, ona ma furt napadala. Podrela si ruku a vydierala ma tým do správ, že opitá zverejní, že ja som jej zlomil ruku, pritom ona ma bila po hlave, po kolenách, po celom tele z rukou a to vlastne chcela nafejkovať. Takže takto sa my už chceme zviditeľňovať. Normálne, že jedna nejak 20 volačoročná žena, dievča, čo, dáma, nedáma, ubližuje svojmu priateľovi, potom celé to nafejkuje a chudák ten môže mať vlastne zničený život. Čiže berte tak, že vlastne Azrička sa snažila vyvolať nejakú drámu, aby jej stúpli čísla. Urobí preto všetko.
zbije frajera, zlomí si aj ruku, jej to je 10, hej, len aby teda boli tie čísla, aby urobila nejakú drámu, aby to bolo uveriteľné. Čiže ona je naozaj schopná spraviť čokoľvek, aj samú seba dogabať, nie teda esteticky, ale myslím zdravotne, len aby sa zviditeľnila, aby jej stúpli čísla, aby sa dostala z toho mŕtvého bodu, v ktorom bola. Keď Rachelka vyšla von s tým, že Tomiko že ju znásilnil, že ju bil, že neviem čo spôsobil a že jej rozbil celý byt, tak všetci padli na zadok, všetci tomu verili. Ona vlastne bola priekopnička, ona to celé začala, tá Rachelka. Ona mala veľmi dobrú pozíciu. Že ona tým, že začala, že to vypustila von z úst, tak sa stalo to, že ľudia jej uverili. Tommy bol vtedy na liečení, čiže on sa k tomu nemohol vyjadrovať. Viete, takže niekoľko týždňov sa táto kauza riešila iba čisto z jej perspektívy. Tomáš sa k tomu vôbec nevyjadroval, hej, lebo tým, že bol na liečení, tak nemal ani šancu. Ona mala naozaj veľmi dobrú pozíciu v tomto celom klamstve. Nakoniec to vlastne bolo tak, čo sme sa dozvedeli aj z Tomášových slov, že vlastne ona byla aj jeho, ona rozflákala ten byt, možno niečo tam dobré, rozflákal aj on, ale teda ona bola ten spúšťač. Ja nehovorím, že on je svätý, ale viem si úplne predstaviť a na Rachelku mi to absolútne sedí. By to bol niekto iný, tak možno na tým pouvažujem, že to tak nebolo, ale proste Rachelka je presne ten typ, ktorý to spraví. A že ona to teda celé začínala tie konflikty, aby to bolo, aby sa o nich písalo, stále bola opitá, neustále brala do seba rôzne látky iné, kombinovala to a potom proste takto to vyzeralo. Čiže aj ona napádala a aj ona jeho bila, čo sa týka teraz tvorby Tommyho Kotyho a videí, ktoré on zverejňuje, stále tam nájdete sem a tam, no stále. A tam nájdete komentáre, že no aj ju zbiješ, aj tam si bol byť. Ako za to, že to je chlap takýto. Áno, keď si pozrieme vizuálne týchto dvoch chlapov, tak samozrejme, že oni sa úplne líšia. Jeden je ten hollywoodský typ a Tommy Koty je ten drsnejší, taký maskulínejší typ chlapa. Je to aj chyba toho, že vlastne on sa vyjadroval k tomu o dosť neskôr a že vlastne už to tak vychladlo a už sa prijala tá pravda, ktorú povedala Rachelka. A to, keď sa vyjadril Tommy, tak ten sa vyjadroval v rôznych podcastoch na sociálnej sieti, ale to už akože nikoho nezaujímalo, áno. Teraz berte tak, že on stále bráni ako nejaký taký násilník žien, čo vôbec nemusí byť. To, že si vybral nesprávnu ženu v nesprávny čas a že Rachelka tam bola v tom a boli v tom látky a bolo v tom všetko okolo. Proste to bol toxický vzťah, až príliš toxický, áno, taký to by nemal byť, ale žiaľ, no, takto to vypálilo. Ale aby on bol ten najhorší v tom vzťahu a ona bola sveta, je blbosť. No a teraz berte tak, že toto je podobná situácia Azra Pavel, lenže Pavel to proste zastavil čas. On sa nechcel nechať stiahnuť a nechcel byť on ten zlý a ten násilník do konca života. A sa mu veľmi pekne podarilo. Ja predpokladám, že absolútne nič sa okolo toho nerieši, ale zaujímavé, aký dvojaký meter je vlastne nastavený v tom Československu, povedzme. A že treba si zobrať ponaučenie, že pokiaľ sa ty v tom momente nevyjadriš k nejakej kauze, alebo k tomu, čo o tebe ľudia rozprávajú, tak potom to už nikoho zaujímať nebude. Ale dievčatá, neberte si príklad od Rachelky ani od Azry, nevymýšľajte si takéto blbosti, lebo naozaj Rachelka to spravila, ona mala veľmi dobrú pozíciu tým, že to by bol preč, že bol na liečení, ale Azričke to nevyšlo. A nakoniec, keď sa to pokúsi urobiť nejaká 3., 4., 5., tak sa to otočí absolútne proti vám. A budete ešte vy tie sociopatky.